Teraz máš takýto príkladík. Pozri. Rebrík opretý o dom má dĺžku 4,5 metra. Spodná časť rebríka je vzdialená od domu 2,9 metra. Vypočítaj, v akej výške je rebrík opretý o dom. Pozri. Obrázok vyzerá takto, je to jasné? Rebrík, ktorý má dĺžku 4,5 metra, tu je on, to je rebrík, je opretý o dom, tu je dom, v nejakej výške, nevieme v akej, tak som si to označila V, ale viem, že spodná časť toho rebríka je vzdialená od domu 2,9 metra. Nič ľahšie, tak je? Pravý uhol, máš pravouhlý trojuholník, ako náhle máš pravouhlý trojuholník, aplikuješ Pythagorovú vetu. 4,5 na druhú sa rovná V na druhú, to je jedna odvesná, plus druhá odvesná 2,9 na druhú. A počítaš. Krásne. Rovná sa si napíšeš a počítaš. Toto je 20,25. V rovná sa odmocnina z 11,84, odmocníš a vyjde ti, samozrejme po zaokrúhlení, výška sa rovná 3,44 metra.